300 sekúnd pre... Pre Viki Janouškovú, vedúcu divadla Ticho a spol. V Bratislave a jeho dramaturgičku. Dobrý deň. Dobrý deň. Na dosky vášho divadla sa vracia, volajme to zatiaľ v prvých sekundách tohoto rozhovoru, fenomén Leopold Lahola. Áno, je to inscenácia, prvýkrát na doskách, pretože je to prapremiéra tejto hry, ktorú som dala dokopy z citácií Laholu, Juraja Špicera, Zuzany Satmári, Roznera a Agneši Kaliny a samozrejme ešte Dobšinského. V divadelnej obci je meno Leopolda Laholu známe. Dešifrujme ale ten fenomén pre našich divákov, pre divákov, ktorí sa možno s týmto menom stretli prvýkrát. Aký to bol človek? No, je to veľmi veľký balík zaujímavostí, ktorý tento človek so sebou nesie. Jednak jeho tvorba, bol dramatikom, bol prozaikom, bol básnikom, bol režisérom, filmovým režisérom, scenaristom. Naozaj veľká paleta, široká paleta jeho tvorby. A zároveň je to človek, ktorého životná dráha, respektíve osud, bol veľmi typický pre isté naše obdobie. A z týchto dvoch pohľadov som sa vlastne v tej hre snažila pozrieť na tento fenomén Leopolda Laholu. A tá hra nesie názov Všade tá rieka. Prechádzame životom Laholovým od jeho študentských čias cez tábor v Novákoch, kde bol internovaný, cez Slovenské národné povstanie, v ktorom bol. Po vojne sa dostal na dosky Národného divadla s dvomi svojimi hrami, tromi, a za tú tretiu bol vlastne vyobcovaný z kultúrnej obce a na základe toho, keď už vedel, že sa to chystá, tak odišiel, požiadal o povolenie vysťahovať sa. Mal pozvanie do Izraela spoluzakladať izraelskú kinematografiu. No a keď tam prišiel do ateliérov, tak tam našiel stanové mestečko. On síce odišiel, ale ak som si tak zbežne prečítal niektoré jeho vyjadrenia, nikdy nepovedal, že odišiel, on vlastne zostal tu a to jeho zostanie tu na Slovensku vy teraz prinášate do vášho divadla tým, že zaraďujete do repertoáru inscenáciu. Áno, to jeho životný osud v mojom ponímaní naozaj a v tom, ako to vidím, bol taký kruh. Pohol sa odtiaľto, dušou vždy zostal tu na Slovensku a odkazom na to je v hre aj Dobšinský, ktorého považoval Lahola za svojho, teda za slovenského najlepšieho autora a hovoril, že celý život sa jeho postavy, Dobšinského postavy, spolu s ním putovali teda po Európe. V tomto prípade sa zo strany vedúcej divadla, jeho dramaturgičky, prejavil akýsi pozitívny egoizmus, pretože o vás viem, že tento pán Leopold Lahola je vaša srdcová záležitosť a je to vaša osobná ambícia, aby bol aj vo vašom divadle. Áno, venovali sme sa mu viackrát. Mali sme už večer, kde sme premietli film izraelskej režisérky Dalie Karpel, na ktorom spolupracoval náš kameraman Rišo Krivda. Venovali sme mu ďalší večer, kde sme pustili feature rozhlasový venovaný Leopoldovi Laholovi. Vzniká to z takého pocitu môjho, že napriek tomu, že sme Laholu dvakrát vypudili z našej kultúrnej obce, pretože prvýkrát to bolo v 50. rokoch, druhýkrát v 70. Čiže v 60. rokoch sme ho prijali a znovu vypudili. Napriek tomu v 90. rokoch, keď už mohli sa jeho veci zjavovať u nás, tak je toho ako šafrán. Vaše divadlo Ticho a spol možno v tejto chvíli alebo v týchto dňoch nahrádza to, čo by mala urobiť naša spoločnosť alebo jej predstavitelia. Napriek tomu buďme radi, že bude premiéra. Kedy bude tá premiéra? 17. februára o 19. hodine v divadle Ticho a spol, čiže v Staromestskom klube 10x10. Takže diváci, ktorí sa rozhodnú pre toto predstavenie, majú šancu zoznámiť sa nielen s jedným z našich vynikajúcich autorov, ale aj s akýmsi písateľom histórie, ktorá je na Slovensku pomerne málo známa. Ďakujem za návštevu štúdiu. Dovidenia. Ďakujem aj ja za pozvanie.